and we both stay out till the morning light, and we sigh. Here we go again, and the time goes by. Porsche speaker, je tam rádio, dva repráky, prehra hudbu z USB, z microSD karty, alebo rádio. Rádio slúži okolo 16 staníc, takáto biela farba, čiernej, alebo po prípade v modrej farbe. Speaker má zhruba 24 cm, na výšku okolo 7, 19 € per kus. V balení je aj batéria. V balení je kábel napájací. Skúšam na USB dačo prehrať. Teraz to hraje z USBčka. Ideálny darček. 19 €, bielý, čierny, modrý, 870.